Veľmi sa teším na Mikuláša, ale veľmi. Kto som ho nevidela? Radujem sa. No, akože trochu sa bojím, ale až tak nie zasa. By som bola aj rád, keby už prišiel. A teším sa na tie balíčky. Takto a ešte oveľa viac sa deti tešili na Mikuláša v Horných Ozorovciach. Ich vytúžená chvíľa prišla o 17. hodine, keď najočakávanejší muž 5. decembra prišiel so svojimi asistentmi, čertom a anielom do Hornoozorovského kultúrneho domu. Jeho návšteva nebola márna, keďže v kultúrnom dome nechýbali drobci i zoznam poslušných detí. Ako všetci vieme, len tie, čo počas roka sekajú dobrotu, dostanú od Mikuláša darček. Doniesol sladkosti. Iba dobrým deťom. Áno, poslúchal som. Minulý rok som mal tiež Mikuláša. Na saniach prišiel Mikuláš, s mamou a anjelmi obdaroval nás. So sebou mal vrece plné darčekov, pre dobré dievčatka a aj chlapčekov. Vrecká plné sladkosti skončili v správnych rukách. Mikuláš sa na budúcoročnú návštevu Horných Ozoroviec už teraz teší, rovnako ako deti na jeho návrat.